Tak konečne sme našli tú výrobu tých koželužien. To vidíte, jak to robia tí chlapi. Strašný smrad tu je. Takto sa to tu suší. Tak to majú. To namalovali a teraz to vysušili. Zakázal mi točiť, toto takto sušia. Akože farbia nejakým spôsobom. Takto farby na zemi. Ručne to natáča. Všetci mi zakazujú natáčať. Tu sa to točí v takomto mlyne s tými chemikálami, tam to zmäkčuje. Tu to vymáčávajú v týchto nádobách. No, strašný smrad tu je, úplne gigantický. Takto sú tu tie košky na zemi, čerstvé, smradlavé. To je vidieť v tejto uličke. Všade sa to takto nejak spracováva.